Ľudia, zdravím vás pri príprave nedeľného obedu a jedla obedového na ďalšie 2 dni. A rozhodli sme sa, že dnes by sme spravili video také, že by sme vám opísali len to, jak si plánujeme našu stravu počas dňa. Viem, že mnohým ľuďom sa zdá, že máme to úplne jednoduché, že už ovládame tie jedlá, ale nie vždycky to tak bolo a tiež sme si museli vymyslieť nejakú stratégiu toho, jak to do tých tabuliek napratať, aby to všetko vyšlo, pretože presne viem, jak sa cíti ten nováčik, že stiahne si proste kalorické tabulky, niečo si zje, nahodí to tam, zase si volá čo dá, zase to tam nahodí a ku koncu dňa zistí, že to máš úplne celé zle rozhádzané, nevieš si potom už tie jedlá jednotlivo vyskladať a povieš si, že celé kalorické tabulky aj tak stoja zaprt. Takže pripravím obed a počas toho by som vám dal také rady a tipy, ako my rozmýšľame nad tým jedlom. Tu môžeš vidieť, že pripravujem pre dvoch. Náš trik s nakrájaným iným tvarom určite poznáš. Ja si uverím tie zemiaky takto takmer v celku. Tánička ich má nakrájane na kúsky. Takisto meso. Na dvakrát tánička bez pikantných korení. Najčastejšia chyba podľa mňa, čo ľudia robia, že vopred nemyslia na to, čo budú jesť. A my máme už vytvorené akéby také stále jedlá, ktoré opakujeme minimálne na raňajky, na obedy a na večer. A toto je voľačo, čo odporúčam spraviť aj tebe, že nájdi si jedlá, ktoré budeš môcť točiť nejakú dobu. Zbytočne sa nesnaž byť až extrémne flexibilný v tom, že každý deň budeš vymýšľať veľké nové jedlo z nejakých iných ingrediencií, lebo proste budú tam potom odchýlky, skúsi vytvoriť v tej strave nejaké jedlá, ktoré budú taký tvoj základ a zvyšok tých kalórií, ktoré ti potom ostanú, využí na nejaké tie drobnosti a tú flexibilitu v tom jedálničku. Napríklad my každý deň už niekoľko rokov máme na raňajky proste ovsená kaša s proteínom. Toto jedlo už presne viem, koľko má kalórií, čo mi spraví v tých kalorických tabuľkách a ak si tam už niečo len pridám, odoberiem, tak sú to malinké zmeny, ktoré aj tak viem ukorigovať potom po zvyšok dňa. Naše obedy vždycky pozostávajú z nejakého zdroju bielkovín, či je to mäso, ryba, občas nejaký syr. Takisto keď si vegetarián, vegán, uistí sa, že máš v tom obede nejaký zdroj bielkovín, rybu, vajíčka, syry, tofu, strukoviny, hocičo. A vždycky je tam nejaká príloha, či sú to zemiaky, ryža, bulgur, kuskus. No a to isté platí potom aj pri večeri. Máme už akéby vytvorené také jedlá, ktoré znova točíme. Poslednú dobu je to náš šalát, ktorý určite poznáš, že druhá večera je nejaký tvarok, kaša alebo niečo takéto podobné. Tieto tri jedlá, čiže raňajky, obedy, večere, viem už presne vopred približne ako budú vyzerať. Ideálne, aby si si tých tabuliek nahodil ešte deň vopred, alebo aspoň v nejakom predstihu. Ja proste viem, že na večeru si chcem dať 50 gramov tej krupičky, jeden celý tvarok a povedzme 20 gramov pyšku. Tak si to tam nahodím už ráno, aby sa mi nestalo, že počas dňa budem nahadzovať všetky tie jedlá a večer mi už neostane na to rezerva a budem smutný zaspávať, že som si nemohol dať svoju kašu. No lásko, a tie snacky medzi hlavnými jedlami, čo sú tvoje obľúbené? Snacky sú ťažká záležitosť. Hlavne, keď máš pred svojimi ženskými dňami, tak ich je veľa tak snackov. To ja nemám. No však toľko, to je tá vaša výhoda. Väčšinou snacky naše pozostávajú. Buď sú to nejaké pudingy, šunečky, tortily, toastový chleba, tyčinky, ovocie, samozrejme občas nejaký zero nápoj, ktorý ja vôbec nezabije. Nánuky. Nánuky v tejto letnej sezóne, ale však už sme zmrzlení kupovali aj k zime. Víno si zabudol poznamené. A to sú nie snacky. To sú antidepresíva. Suplementy antistresové. To znižuje kortizol a podporuje lepší spánok. Ja milujem víno. U nás víno, že? A keď mám ja víno? Potom sa dejú veci. No dobre, dovarím obed, rozporcujem to ešte aj na ďalšie dni. Ako si môžeš šimnúť, tak nie je to nič zložité. Všetko mám navážené pre dve osoby samostatne, všetko bude mať rovnakú porciu, čiže nemusím nič prevažovať, prerátavať, proste rozdelím to opticky na tri rovnaké porcie. Krásne, lásko. Pekne si to pripravil. Čiko, to je všetko. No lásko, dobrú chuť. Ďakujem.
No, aby sme to teda zhrnuli, čo sme si povedali doteraz. Prvý tip bol teda to, že určite myslel na tie jedlá vopred a určite si ich vopred aj zapisovať. Druhý tip bol to, že nájsť jedlá, ktoré budeš vedieť pravidelne trošku opakovať v tom jedálničku, ako raňajky, obedy, aby pozostávali plus minus tých istých zdrojov, čo sa týka výberu nejakých bielkovín, príloh a podobne. A to isté večere, pokiaľ chceš mať nejakú stabilnú večeru, ktorá ti chutí, majú tam, nič na tom není zlé, ale rátaj s tým vopred. Ďalej, čo by sme ešte odporúčili? Som to? Áno, nezda sa ty. Čiže raz mi povíš, že málo, raz veľa, tebe človek nevyhoví, vár si sám. Čo ja hovorím všetkým klientkám, základ večer si to pripraviť, napísať do tabuliek, že čo budeš zajtra jesť a potom ťa to neprekvapí, keď prídeš domov hladná a začneš pozerať, že čo by si si dala, tak toto už máš pekne nachystané, pozrieš tabulky a vieš, čo si máš dať. No, ideálne možno si aj na základe toho nejako nachystať v tej chladničke veci. Že mať po ruke presne také tie veci, ktoré potrebuješ do tej stravy, ak máme my nejaké tie pudingy, tyčinky a podobne, aby sa nestalo, že ťa prepadne nejaký hlad alebo že potrebuješ dotlačiť nejakú makroživinu a nemáš z čoho a budeš potom hľadať nejaké úplné somariny. A čo ma privádza aj k ďalšej rade, že tie kalorické tabulky vnímať aj trošku ako nástroj na vzdelávanie ohľadne tej stravy. Myslím to tak, že aby si pochopil, čo ktorá tá potravina v tých kalorických tabulkách robí vzhľadom na tie makroživiny. Napríklad, keď si dám na raňajky teraz 4 vajíčka, tak viem už v hlave, že OK, mal som viacej tuku, tak možno na obed už si nebudem dávať nejaké tučnejšie meso alebo tučnú rybu a budem hľadať nejaký chudý zdroj, aby som už vopred akoby mal predstavu o tom, že tie tuky si potrebujem ustrážiť do konca dňa. To isté platí opačne, napríklad mal si brutálnu ovsenú kašu na raňajky s proteínom, tak viem, že bolo to bohaté na sacharidy, malinko tuku, tak mám tam tukovú rezervu, čiže môžem si kľudne na obed na večeru siahnuť po nejakom vyššom percente tuku, ne? Ja som za to. Časom potom aj budeš si vedieť už v hlave, bez toho, aby si si nejako všetko potreboval trackovať, si budeš vedieť predstaviť, akú máš kompozíciu toho jedálničku, koľko bielkovín, koľko sacharidov, koľko tukov si približne prijal a ako následne počas toho dňa vybalancovať ten zvyšok. A presne na toto sú tie jedlá alebo tie snacky medzi tými hlavnými jedlami. Že mám proste stabilné raňajky, stabilný obed, stabilnú večeru. Chutí ti? Chutí to, čo už máš spolu zjedené. A tie jedlá medzi tým a snacky medzi tým slúžia presne na toto, že tam vybalansuješ ten zvyšok, budeš si môcť dať raz niečo iné, raz niečo úplne iné a nakoniec to pekne vpraceš do tých tabuliek, všetky tie krúžky ti budú svietiť na zeleno, nie na červeno a budeš z toho úplne šťastnúčky, že ti to všetko vychádza. Napríklad rozmýšľať aj nad tým, že koľko čoho do jedla dávaš, čo napríklad počúvam názory, mala som na raňajky len vajíčka s avokádom a s mozzarellou. Vím, tuky vybavené na celý deň. No. Keď si žena, napríklad so sedavým zamestnaním a ešte sa snažíš aj chudnúť, tak proste takýmto štýlom to nepôjde. Nehovorím, že tie potraviny sú zlé, len treba si vedieť tie porcie ukontrolovať. No. A idem sa už aj konečne najesť a myslím, že ja tu by sme aj ukončili video. Dobre, ešte si pôjdeme dať zmrzlinku, ktorú máme v mrazáku. Ja len dúfam, že už cukinová sezóna končí. Zrazu. Ja som zrazu. Prečukinovaná. Neuveriteľné. Dúfam, že sme poradili nejakému človeku lepšie vnímať tú stravu. Poradili sme, ako trošku pristupovať k tomu jedálničku počas dňa. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni nás podporiť lajkom, odoberaním nášho kanálu, aby ti neunikli nové videá. A vidíme sa čoskoro v ďalšom. Díky moc.